Kryšakové plátno. Kryšakové platne. Niečo sme počítali, niečo videli. A nás to zatiaľ veľmi odradilo, ne? Hej, no, ale zatiaľ si ma vystrašil. A vyzerá to jasne zaujímavo, aj ťažko uvidíme. No, papierovo to je paradoxne ľahké, to je divné. V papieroch. Aká bude realita, to sa dozvieme na stene. A začíname nejak do hmly liesť. Takže bude to orientačne troška náročnejšie. Tak? Tak. Je to tak. Ale tak hmla snať sa rozplynie. To tu lezené šeliak. Podľa tej skaly vidno. Trafili sme taký skalný štand. No, vyzerá byť dobrý. Takže tu prídeš ku mne, OK? Takže je skrytý pod policovaním, ho nevidím teraz. Až kým sa nedostane ku mne. Máme pekný kus videjka v takej expozícii. No jasné, veci úplne vo výške a na rovine. Kokos, akože. Akože hej, akože. Výhľad. No. To človek nevie, kde je, keď lezie. Keď sa obzre. Že sa nepozeraj dole. A ešte za chvíľu budeš nad to policou tu na. To hlbenie. Jak vyzerá štvorka pri stene, nie? Štvorka, ne? Aj, úplne. Len si tak koľko šop, sekáš ma. Tak 70 metrov nad zemou. Chcem sa dostať tu skôr. Opa. Fajn. Lebo aj táto časť tu je dobrá. Aj dobrá na zakladanie, sú tu veci. Také pekné špáry veľké. Takže ten komín bude istejší tu na. Dobre. On je prechodený, nie? Prosím? Je aj prechodený. No tak, šeliak. Držím to. No, ten je fasádsky tiež ďalší. Dobre, ten komín je chodený, hej, to vidno. Aj. Tu je šľapaný, aj tu z boku. A že ďalší proverzný štand. Ale skala tu ponúka celkom pekné pukliny sú a také menšie frendiky. A ďalej sa to ťaha niekde tu. Rovno hore. Pod previsom uvidíme, sa mi zdá, že doľava. Ale pozrieme si nákres. Dobre, Robo, a ty keď chceš, môže začať liesť. Takže znamená, lepšie bolo, keď som mal ísť rovno hore, jak som chcel. Tam. Aj tak sa ide. Tam som si to sťažil tým traverzom zbytočným. Aj tu je to ďalej chodené. Aj, takže veľakrát je to... Tu je to prechodené práve, že hej. Áno, takže je to veľakrát aj o improvizácii. Tak celé Tatry. Tu hore, ak budeš, ani som sa tak nebal. Toho lezenia ako tých voľných kameňov tam bacha. Hej, ale za chvíľu, ak tam budeš, sú tam také dve voľné. A z toho mám asi najväčší strach sa na taký zavesiť. Víš, toho som sa bál chytiť, bo taký vyzerá, keby iba zasunutý tam. Ale pevný je. Je zvláštne, že? No? Že je slučka v nej. A vie, že každý si tu dal dačo. Teraz hore, sú tam dobre chyty, aj stupy. Hej, v pohode to je, v pohode je to. Ja mi sa ide v pohode, no. Boha, ťa pustím dopredu, pôjdeš ty tu liesť a uvidíme, ak budeš v pohode. Hej. Ty chceš drávu na tých videách. Na hranici smrti.
Nerozprávať dopredu, až keď budeme dať dole, potom si môžeme sa zjebovať. Ako som rozumel. Lebo on stále Reklama na... Ticho. Čo? Reklama na ticho. Ja mám rešpekt stále, keď som v takovej expozícii. Ja, jasné, akože sa... Bo ja viem, že môžem padnúť niekoľko metrov a... No. No. Co ti sa meje? Lebo chvíľu si tu šaškoval a teraz už... Srandu, sa mi to vrátilo, čo? Hej, ale už dobre zas. Tak ono, takže... Ono to aj uvoľňuje napätie, no, vieš, keď... To je treba, jasné. Trocha robíš srandu. Tá ruka. Ale pravá rehabilitácia, vieš, kde nie na skale prebieha. Lekárka je bola za mňa nadšená. Máte oddychovať? Jasné. Ale to je taká svieža, aj ako pekne to je tu vychodené. Je to taká 4 pluska. 4 plus skôr aj. Skôr by som dal aj to, aspoň tú plusku tu. Ale ako ideme to ináč. Čože? Že asi to môže, že to ideme ináč trocha, že tu. Nie. Ale to, no môže vieš. Tu sú nabité skoby za mnou zase. Fakt? Hej. Takže približne sme tak, jak máme byť. Ale tak to je super. Viem, že teba to neteší. Prečo, že nejdeme ako No, že nejdeme svojvoľne? Prvo výstup. A vieš, čo si ma úplne vystrašil to tými svojimi článkami a neviem čím. A tým pádom si ma dostatočne počiahnimi si ma zneistil neskutočne. Hej, no to ako prepáč, to som fakt nechcel, no ja... Ale nevadí. Lepšie je byť v strese, ako to podceniť. Stojíš teraz fajn? Teraz stojím fajn? No nie, bo sa držím iba rukou. A čo chceš? Dobre, prehoď keď chceš a idem. Môže byť. Môžem? Dobre. Len si dám to. Ako ja som na ten článok dosť sral, ale potom ja som tomu Poliakovi napísal, že... A ešte on ťa vystrašil, ne? On som to povedal len mimochodom, že ideme píšať ako plače. On mi na toto napísal, to čo som ti nahral do tej brutálne veľkej hlasovky. Takže som to začal tak spájať a potom mi písal kamo, že oni všetci to tiež kryšáka a že no, že to ťažké ako sa píše. Tak to bol taký, že ak to chceme stihnúť, tak možno to bude boj, ale tak zatiaľ je to OK. Hej, dobre. Už ma nechaj. Už ma nechaj pracovať. Ja srandujem ty. Veď, si zjeby robím. Keď budeme mať dobrý čas a pôjde to, tak môže ísť. Hej. Boli ma tá ruka riadne. Aj. Ja už potom serem na to, že nebudem chvíľu liesť. Lebo takto to nejde. Také liečenie sa jak... Dostávam sa po ten previs, ktorý prejdeme sprava. A vieš čo, vidím aj štand. Aj, počuješ ma? Že ešte ma počuješ, hej? Dobre. Hej, že vidím ho, hej. Tak asi 8 metrov. Riadny preles. Je odistený tam jedným nitom, druhým nitom. Zajímavý. Že tam som na 15 sekúnd zaváhal. Lebo tam som bol zaistený a tu som už iba doliezol. Aha. Tak, obyčajne. Tu niekde boli schody, som videl. No už nie je tu nič ďalej. A tam je. Tam je to iné. Takže zasa vylez k tebe, proste si prichystal. Aj, toto nie, a to tak dali stenu, no. Uvidíš, že sa za chvíľu postavíš a tam
Nič nie na prsty. Cápať rukami však. A tak som to cápal, hej. Pod previsom, tu tam je zvýraznené na... To je, my sme 10 a tu je previs, nie? Áno, čiže A my to je 9? Čo? 10? 9 ide cez previs, asi Áno, priamo, áno. nie? 9 Čiže my sme teraz tu. a 9 je... To pozriem. No, tuto sme. Prešli sme veľký travers. A naspäť sa vraciame do čoho? Kam? Ale tá nejaké toty by tam mali byť, nie? Jak sa to volá? Komíny, či čo ty si? Komíny. Aha, tam to niečo také bude, hej. 3 komíny, 4. Dobre. Kde sme? Tu sme. Dade sme. A jak ideme cez tie police, prechádzame to všade je tu uvedzené. Aj. Tu bola aj lepený. Ale nie som si istý, či nesmie náhodou. V tej 9 už vedľa. Veľmi sme išli doprava. To možno moja chyba. Vyzerá to aj ťažšie. Ale už budem stále liať, lebo ten sklon mi tu je lepší a prirodzenejšie to je. Ako sa vráca do pôvodnej, mi to už bolo ťažké. No, že ďalší štand, ďalší checkpoint. Sme asi viac práva, ako by sme mali byť, nie? No, vlastne v inej ceste. Ale lezieme. Akurát to nie je za tie 4, no. A čo už. Tých komínov je tu tak strašne veľa a to orientačne tu je to asi najnáročnejšie cestou republice ako prechádzať. Čo pozeráš tam? Ja tiež som premýšľal, že to je zrovno, ale nie je to tam jednoduché vôbec. To by nerobili štand tu na, vieš? Hej. Ale by to nechali tam a išli, pokračovali. Pred nami je 10 metrov aj štand, ale som si ho nevšimol ešte pred chvíľou, bo som bol tak v záklone. Až nevadí, ale aspoň ideme dobre nejak. Sa stiahnu potom naspäť doprava. Rečný pilier. Chceme to stiahnuť tam aj potom doprava. Hore už nejdeme úplne. Sa nám smieva a je chlad. Ale tie 3 hodiny stihnú to. Fú. To by som musel ísť asi solo. Aký prestup tiež tu. Máme 1% koniec. Schádzame Batizovský žľab v noci. Poviem, koľko nám cesta trvala, asi 5 hodín. U Kaženská sme to zišli.